Ahojte ľudia, toto je nové video a toto video, jak vidíte, bude zo Among Us. Budem hrať aspoň 2 alebo 3 kola a dúfam, že aspoň v jedným z nich budem shapeshifter, lebo to je najlepšie. No a idem sa teda už napojiť. Vyzerám výborne podľa mňa. Ako ináč vyzerám, že mám tú farbu. A že mám toto. Lenže teraz som si dala, že tak budem vyzerať. Ale keďže vidím, že tu je, no už sme tu iba 2, tak sa radšej odpojím a pôjdem hrať čo druhé. No. Druhý server, áno, samozrejme, že musí byť plný, jak inak, no. Last Christmas I give you my heart. No, hrajeme a takto mi zabral farbu, no jasne, takže si dáme tam a dáme si toto. Vyzerám podľa mňa dobre. To je fakt takto pezej. Dobre, ľudia, počkáme si, kým zaštartujú. Hrajeme. Ten zelený panáčik je cute, ale mega. Som crewmate, áno, jak furt. Áno, musím plniť tasky. Samozrejme, že v adminke, ja mám normálne furt task v adminke. To, videli ste to? Teraz ten Tyrkisový vyliezol zo zventky. Dobre, nevyjadrujem sa. Ja nikdy až tak nechodím robiť tie že keď robím napríklad tieto pasíky, tak ja to nechodím robiť. Tieto tu reaktory, či čo to je. Len ja mám pocit, že za chvíľu budem mať hotové všetky tie tasky. Keď sa to dokončí, to hlasovanie, tak prídem. Takže zatiaľ nikoho nevyhodili a to sa mi nepáči, lebo práve, že sa mi normálne červený ventol pred nosom. Akože sa objavil zo zventky predo mnou a to je zlé. Dobre, jak mám v elektrike? Ja som tam vôbec bola už. Tu, hej. To je mega easy, lenže teraz očakávam nejaký ťažší task. Budem samé ľahké tasky, hej. Sa mi nepáči. Dobre, dobre, tu sú ventky. Teraz tu takto bol, ja som fakt slepá už nečisto. Tak toto som teda nestihla. Dobre. Ideme do elektriko odpraviť svetla. Tak, nič. Ideme do reaktoru. Ja som vravela, že to je červený. To si... Že je to červený, banána je safe. Kde? Černý je safe. Jenly hovorí, že... Minečku, toto je ťažké. Ten bananový Famed tu nevidel červeného ventnúť. Normálne ja stále, keď ja to nie som a hovoria za mňa, že stále napíšem, keď to nebudem ja, tak dajte jeho. Red a yellow, hej. Také normálne, typické hadky, dobré, a hneď prídem. A je to červený.
Lenže ja neviem, či to je vôbec shapeshifter. Takže ja som protektor. No a kde je ten reaktor konečne? Lower engine. Reaktor. To je fakt taký ľahký no. Ja to preskočím. Vyhadzovačka. Vedela som to. A už zostala asi iba jeden. Kedy stihli vyhodiť to? Ale dobre, ľudia, takže dáme si posledné kolo a to bude všetko. Je výborné, že mi nikto nezabral farbu. No, dobre. Ja hneď prídem, keď sa to začne. Začíname. Prosím, imposter. Chcem byť impostor. Neviem, prečo tomu hovorím imposter, keď to je impostor. To mi je ale ľahká dobrá vec. Ja som No ale ja mám ľahké teraz. Idem do adminky. Tak tu zrobte task. No tak double kill nezrobíme, no. Hop, hop. Ideme na kamery. Prosím, tak to príďte na kamery. Alebo pôjdem do elektriky. Tam je najviac taskov vždy. Tak nepôjdem do elektriky, no jasné. Považuje sa teraz vyhodiť. Žlté. Čo bro? Čo sa tam stalo, kým som tam nebola? Eminečku, nevedel to povedať potom, ale teraz, hej, takže self-report. Ja to nepochopím, nikto ti neuverí, že si ako inžinier. Chce sa mi mega spať. Chce sa mi ísť aj von. A nechce sa mi. Zaujímavé. Novotet skip. Zaujímavé. I love ducks. Bože, jaké ducks? Dogs. Hneď prídem. Je skipnutom, takže výborne. Som veľmi rada. Prosím, tak to so mnou tu. Je druhý imposter, však tu poď. Sa mi už neoplatí. Dobre, čakáme na ľudí. Hop. Dobre, ty vypadneš, ja sa rýchlo shapeshiftnem a bude hotovo. Tak neshapeshiftnem sa. Ja som asi zabila hnedého, počkaj, keď povieš v elektrike, tak v elektrike, jak blue. Same coral safe. Blue, hej, Jacob to není. Ja dávam skip, proste ja nič neviem. Are you sure? Samozrejme, že sa musí pýtať, že si istý, lebo ja som impostor. Dobre, čakáme. Hrajeme. Vyhodili Jacoba, ale Jacob to není. Ideme zabíjať. Miu. Double kill. Tu poď impostor. Preboha, kde je? Zatvoríme dvoch. Poďme jeden sem. Jeden. Kde som? Security zatvoriť. A killnúť. Čau. Dobre.
Píšeme, že som bola v navigácii. Bola som Ja dávam za to tu Hamiltony. Prosím, len nevyhoďte mňa, joj. Som sa mohla shapeshiftnúť už skôr. Yes, ja ju teraz zabijem, tá potvora. Nebude ma dávať. Tak, a teraz je mŕtva. No poď zlato so mnou. Dáme double kill. Kde je? To sa mi nepáči. No, in front of kto? Oj. Not pink rose. Napíšem, že si myslím, že I think it's, jak sa volá, Fametun. Konečne za mňa ani jeden hlas. Teraz je mŕtva. Oni vôbec nemajú potuchy, že to bol shapeshifter. A ideme ďalej zabíjať. Aj normálne najviac tých oných je vo Securiťaku. Zabíjame, jej. Vyhrala som. Dobre ľudia, toto bude všetko. Vďaka vám som získala level 34. A toto bude všetko. Tak zatiaľ čauky.